Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Dneska si zahráme Roblox Arm Wrestling Simulator, takže môžeme ísť na to. Takže ľudia, už si to trochu vyfarmil, lebo už som to dlhšie hral. Už som zvedavý, čo mi padne. Ty kokos! Tak to dobre. Dobre, takže dačo som aha, ja už som to mal. Ale to je jedno. Takže dáme si tu nejaké gifty, pootvárame. Chcel by som dneska dať tých bicepov, no tu, jak ukazujem hore v tabuľke, 93 triliónov celá 6, no chcel by som dať dneska 100 triliónov, takže môžeme ísť na to. Dobre, ideme si čakaj, kde je tá činka? Dobre, takže tu sú činky. Vyberieme si tú najväčšiu. Na budúce natočíme nejakú hru z Robloxu. Napíšte hoci do komentáru, akú by ste chceli, aby som natočil hru. Takže, bum, ideme. No. Alebo ľudia, dáme 120 triliónov vlastne. Takže musíme vyfarmiť. A na čo ešte si potom pootvárame, ok? Takže ľudia, máme 95 triliónov. Ešte, dobre, škoda, že nestriham. Som to mal rýchlejšie za sebou. No skôr by. Takže, joj. Čakať, dajme auto train, takže biceps si dáme. Dobre. No takže teraz už nebudeme musieť. Potom, odkedy tu sú tréneri? Ja som myslel, že tam budú na ľavo. Tabuľke v strede. Dobre, takže máme ďalší gift. Ok, to si otvoríme. Čakať, kde ideme? What? Čo sa deje? Okay. Neviem, čo sa práve teraz deje, ale ok. Takže, čakať. No, máme už